Vitajte v politickej aréne. Lívia Pavlíková uverejnila video, v ktorom ostro kritizuje vládne plány na výstavbu nájomných bytov, pričom poukazuje na to, že bežní pracujúci ľudia sa k bývaniu dostanú ťažšie než vybrané skupiny. Vo svojom vystúpení poukazuje na konkrétne projekty financované zo štátnych zdrojov a porovnáva ich s rastúcimi nákladmi na bývanie, ktorým čelia mladé pracujúce rodiny. Zároveň kritizuje politikov ako Robert Fico, Matúš Šutaj Eštok a Andrej Danko, pričom má za to, že ich politika podľa nej vytvára nespravodlivý systém. Vláda ide stavať byty pre mladé rodiny. Tešíte sa? Zbytočne. Títo dostanú byty a vy dostanete hypotéky, v tom lepšom prípade. Nové bývanie pre neprispôsobivých. Zase. Novúčičke zatiaľ voňavé dvojdomy a byty za 3 milióny na Spiši, 2 milióny na novú bytovku na Gemery a do ďalšej osady 1 milión na nové bývanie pre ľudí, ktorí sa zväčša dlhodobo odmietajú zaradiť do spoločnosti, pracovať či aspoň nevykonávať veľkú potrebu pred vlastný príbytok. Kým ty môžeš byť rád, keď vôbec dostaneš hypotéku na dvojizbák v bytovke na sídlisku, títo dostanú dom. Kým ty si platíš nájom, ktorý ledva pokrieš, títo majú všetko zadarmo. Toto je ten Ficov poriadok v osadách, ktorý sľuboval. Nehovoriac o tom, že už sme videli x-krát, ako to dopadá, keď človeku, ktorý si nič neváži, postavíte byt zadarmo. Myslíte si, že Dežo si už tentokrát nerozmontuje vlastný dom a nerozpredá ho do záložne? Myslíte si, že Dežo si už prestane hádzať odpadky pod balkón? Myslíte si, že Dežo si už teraz konečne nájde prácu, keď všetko dostáva zadarmo? Myslíte si, že Dežo bude viesť svoje deti k slušnému životu, keď sa mu to vôbec neoplatí? Pracujúcim rodičom znížili daňový bonus na dieťa a milióny následne naliali aj ľuďom, ktorí v živote nepracovali ani neplatili žiadne dane. Kým ty si môžeš dovoliť tak maximálne jedno dieťa, lebo platíš všetky možné poplatky, dane a musíš chodiť do roboty, iní budú celý deň sedieť v domčeku, ktorý si im ty kúpil, napríklad zo zvýšených daní a bezstarostne sa môžu kotiť ďalej. Takto nevyzerá sľubná budúcnosť pre mladých. Pán Fico, pán Eštok a pán Danko. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.